On si to urobil podľa toho, ako to on chcel. Je to tak počítačovou technikou urobené. Uh-huh. Veľmi zaujímavé, ako mne sa to páči. To také živé, farebné. Ale čo? Musím povedať, že to bolo tiež namáhavé, lebo tam bolo veľa detí zo základnej školy. Je problém pracovať, áno. Takže nie, že problém. Ako boli zlaté, sme trošku tancovali a tak, ale no, dosť je to únavné, keď je tam veľa detí. Musela som vydať energiu nie len pre klip, ale ešte pre nich, čiže tak rozdvojiť sa. Čiže to je taký množný klip, je tam veľa ľudí, v každom prípade... Práve, že nie, v tom klipe uvidíme. To nie je vidieť. Čiže potom sa to už nejak ako decentne upravilo. Mm-hmm. Ty si zvolila spolupráci s vydateľstvom veľmi dobrý termín na vydanie albumu. Vonku je od októbra 99. Mm-hmm. Ako sa mu teraz darí? Myslím, že celkom dobre. Hlavne, čo počúvam ako kritiky od svojich blízkych alebo od fanúšikov mojich verných, takí, čo mi píšu listy a tak, tak som spokojná, som veľmi šťastná, že sa im páči. Uh-huh. Ako píšu, že áno. A dokonca som sa stretla už aj s takým názorom, že niekto, kto mi predtým, že bol môj neprajník, hej, alebo tá hudba, ktorú som robila predtým ešte, no, s Erikom Arestom a tak, áno, ešte Maduár, takže mu až tak veľa nehovorila, hej, že mu, alebo mu v podstate nič nehovorila, tak teraz tento album, že ako by ho prebral, že áno, že to sa mu páči. Predpokladám, že sleduješ aj rôzne tie ankety, ktoré prebiehajú na Slovensku, myslím Zlatý Slávik a podobne. V tomto roku nejaké to ocenenie tam bolo, pokiaľ si dobre pamätáme. Či to bolo ešte minulé? To bol minulý rok. V každom prípade teraz sa opäť niečo chystá. Hej. Máš nejaké správy, ako to vyjde pre teba? To nikto nemá správy, ako aspoň zo spevákov a kolegyne, kolegovia, nikto nevie. Žiadny Teplý Bons nebol? Jak? Teplý Bons prezradí, že nie, Barbara, nie. Zase budeš úspešná, treba pripravať nejakú reč na pódium. Nikto. Nie, to sa nesmie proste vyzradiť, to musí byť spontánne tam na tom pódiu. No to je veľmi kruté. Je to kruté. Radšej to nechajme. Tak čo pripravuješ pre tvojich fanúšikov, stretnutia na nejakých akciách, podujatiach? Tak teraz bude pár takých vystúpení. Aj v televízii budete mať možnosť vidieť napríklad aj ten koncert s Martinom Babiakom. Áno. Budem si spievať tie duety. Alebo koncert pre Jožka Urbana, už zosnulého, tak tam budem tiež vystúpať. A všetci tí kolegovia, ktorým zložil nejaké texty, mne mimochodom zložil dva posledné texty, ktoré vôbec v živote napísal, a to je ten posledný tanec za moje Exupéry. A potom, no a ešte nejaké vianočné, proste bude pár koncertov, pár vystúpení, ale solové samostatné koncerty zatiaľ nie. Čiže v každom prípade to bude dosť nabité. Bude. Dobre. Barbara, my ti veľmi pekne ďakujeme za tvoje občerstvujúce informácie, ktoré si nám poskytla. No a verím, že sa tu stretneme opäť nie po 100 rokoch, ale už čoskoro. Že čoskoro. A ja by som ešte chcela dodať, jasné, že dúfam, že vám tento album, že vám bude pomáhať aspoň prekonať nejaké proste problémy, nejaké prekážky, keď budete sa cítiť smutní alebo sami, tak tie pesničky, aby vám pomohli, dúfam, že budú taký liek pre vaše bolesti. Uh-huh. Prvý liek príde o chvíľu v podobe klipu. Ďakujeme ešte raz. Maj sa ďakujem. Krásne. Majte sa. Krstilo sa v skutku veľkolepo, no samozrejme len detským šampanským. Hlavná hviezda večera, teda lepšie povedané hviezdička, keďže má len 10 rokov, je veľmi milá, zhovorčivá a na svoj vek aj veľmi inteligentná. Simonka mu bola Barbara Haščáková, ktorá mimochodom prednedávnom krstila svoje CDčko. Ako by si porovnala tieto dva krsty? Tak musím povedať, že ten bol lepší, ten bol taký slušnejší. Prečo? Všetci boli, myslím, neboli tak hladní ako na mojom krste. Na mojom krste boli všetci veľmi hladní, nenasytí, hneď sa vrhli na jedlo.